Takže čaute všetci. Toto je môj posledný prírastek. Momentálne 675 477 01. Z Oilmasterom, ktorý je odpojený samozrejme ako inač. Stalo sa to ke mne v takomto stave, jak to je, takže muselo to dlho stáť, je to hrzavé, stálo to vonku, všade bola voda, v karburátori voda, takže motorka sa bude síce celá robiť, len tak pre zaujímavosť som to chcel nakopnúť, že či to vôbec pôjde, jak to pôjde. Takže vyčistil sa karbec. Dal sa nový filter, lebo ten bol rozpadnutý, vzduchový, áno, ten papier bol úplne rozpadnutý, jak to bolo vlhké stále. Zapaľovanie bolo dobre nastavené, tam nebolo treba robiť nič, iba sa vyčistilo raminko. Nádrž sa vyčistila, ventil palivový, ten bol zasratý kompletne, ako vždycky to býva, keď to stojí. Dal som tam baterku, nalal som tam benzín. Možno na 10. raz to chytilo. Predtým som ešte samozrejme dával do valca VDčko. Asi 2 dní to tak stálo, nech povolá kružky trošku, nech sa ten olej tam dostane medzi to. Pretože keď tie kružky sú suché po dlhej dobe, neste to koľko razy nasať, kopete do toho a neste to nasať zmes, takže býva taký problém. Dobíja to, dokonca aj svetlo svítilo pre mňa, aj za mňa, všetko funguje. Až na to, bol som sa na tom prevísť, teraz spojka je prdeli úplne. Takže jazdiť sa na to nedá, ale ako hovorím, že rozebierať sa to bude celé. Koleno sa čistilo, to bolo zasrané celé komplet, ale je to tam len tak nahodené, proste na vyskúšaní, že ako ten motor pôjde. Musíme to nakopnúť. Bolo treba premazať lanka, tuto vyvariť túto díru na páčku, pretože bolo tu tam prerezala, bola tam 6 díra vyvrtaná, takže aj tá páčka sa prepúzdrovala, vytočili sa tí púzderka donútra, aby to bolo tesné. Ale stejne tam pôjdu druhé raditka, takže hovorím, všetko sa robilo len na vyskúšaní, aby sa to dalo vyskúšať. Motor ide, ťaha. Brzdí to, kolesy pred mnou sú ložiska vybité, totálne to lítá, tlmiče sú vytešené, ako inak, to buchoce poradne, proste používaná motorka, áno, a ešte zle skladovaná dlho. Gumy sú zedraté obidve, prezúval to zrejme niekto dobre dávno, pretože ešte predu je pneumantka, DDR, áno, DDR-ovská guma, vzadu je 100 mil polský. Takže takýto drandolet. Uvidím sa, čo z toho vznikne, zatiaľ mám také predstavy, že spraví sa z toho niečo po vzore 980 alebo 981, alebo ten žluťak, čo bol skrátka, neviem, aké to bolo označený, tí krosy staré.
ze 70 rokov, volačo v tom štýle proste maximálne odľahčiť. Predu 21, zadu 18 hliníkovej rafy. Zdvihnúť blatník, predu dozadu úplne iný blatník. Vlastne volačo také, ako mali tí staré krosy. 980, čo boli. Tubiče uvidíme zadne, či ostanú takto, alebo sa posunú hore do preče, aby tam bol väčší zdvih, ale myslím si, že to nebudem s tým robiť nič. Výfuk pôjde spodkom, len sa to tu prerobí. Nejako. Sedlo sa skráti. Maximálne odľahčený motorky uvidíme. Ešte úplne som není rozhodnutý, že čo z toho vznikne, ale zatiaľ je taká úvaha, že niečo v tom štýle, ako boli tí staré motokrosové motorky. Proste. Takže na dneska asi toľko. Stretneme sa, alebo uvidíme sa, lepšie povedané, pri nejakom ďalšom videu. Začína zima, zlé časy, takže v garáži bude roboty. Bude sa aj toto rozeberať, medzi tým prerábať, vymýšľať čo s tým, takže uvidíme. Volačo točiť sa bude určite, takže za to sa majte. Čaute všetci.